Počúvate špeciálne vydanie podcastu k novoohlásenej daňovo-odvodovej reforme. Pri počúvaní vás víta Iná Sečíková. Počúvate podcast. Počúvate podcast Inés na dnes. Tlačová správa Inés kladivo na ekonomickú aktivitu. Zverejnený návrh daňovej reformy obsahuje v názve chybu. Reforma nebude znamenať veľký tresk, ale veľký trest pre produktívnu časť populácie. Zásadným nedostatkom návrhu je, že cenou za vyššie dávky pre každú rodinu bez ohľadu na jej príjem má byť vyššie zdanenie ekonomickej aktivity. Pod pláštikom daňovej transparentnosti a zdanlivej férovosti dôjde k obmedzeniu podnikateľskej aktivity. Nižšia ekonomická aktivita znamená nižší hospodársky rast, menej investícií, nižšiu tvorbu pracovných miest, pomalší rast miest. Vyrovnávanie zdanenia zamestnaneckých, podnikateľských či kapitálových príjmov obmedzí investičnú aktivitu. Tieto príjmy nie sú identické, sú spojené s rozdielnym rizikom, plnia iný účel. Zásadné rozdiely v ich zdaňovaní sú žiaduce a správne. Tento návrh znamená, že z výnosov našich úspor v druhom pilieri by sme mali platiť odvody do prvého dôchodkového piliera. Podľa návrhu by mala čistá priemerná mzda zamestnanca klesnúť. Až poskytnutie sociálnej dávky dorovnáva príjem na dnešnú úroveň. Návrh, v ktorom sa aj príjmovo zabezpečený občan bezdôvodne stáva klientom sociálneho systému, súčasný stav nezlepšuje, ale zhoršuje. Aby nebolo málo, nižší príjem má byť zaťažený vyššou DPH. Miesto toho, aby štát hľadal spôsob, ako pomôcť ľuďom zo sociálneho systému vyrásť a postaviť sa na vlastné nohy, vťahuje do neho celú strednú vrstvu. Význam vlastnými rukami zarobenej mzdy sa zníži a dôležitosť dávok na prežitie zvýši. Minister financí zavádza v hodnotení nárastu rodinnej politiky. Za posledných 10 rokov priemerná materská vzrástla o 140 pričom priemerná mzda vzrástla len o 54 Doba poberania materskej sa predložila z 28 na 34 týždňov a poberať ju môžu už aj muži. Daňový bonus vzrástol pri deťoch do 6 rokov o 100 Rodičovský príspevok vzrástol z 25 priemernej mzdy v roku 2010 na 34 v roku 2021. K tomu pribudla tiež neadresná tehotenská. Rodina s dvomi deťmi a s rodičmi s priemernou mzdou získa počas prvých piatich rokov rodičovstva na dávkach a daňových úľavách 50 tisíc eur, čo je 10 tisíc eur ročne. I napriek masívnemu nárastu výdavkov na rodinnú politiku pre osamelé matky či segregované komunity sa zmenilo málo. Na špecifické problémy však treba špecifické riešenia. Slovenská rodinná politika nepotrebuje megalomanské navyšovanie rodinných prídavkov pre všetkých, ale zavedenie ich adresnosti. Dnes ich v malej výške poskytujeme všetkým. Skutočná reforma znamená poskytovať viac prostriedkov rodinám, ktoré to skutočne potrebujú. Riziko predloženého návrhu vidíme aj v zavedení jediného sociálneho odvodu. Tento návrh až príliš pripomína niekdajšie plány Inštitútu finančnej politiky pri Ministerstve financí Slovenskej republiky, ktoré predpokladali jednu štátnu zdravotnú poisťovňu financovanú zo štátneho rozpočtu. Obmedzenie konkurencie zdravotných poisťovní by veľmi pravdepodobne viedlo k zhoršeniu kvality zdravotníckých služieb. Jediným pozitívom tejto reformy je návrh na zrušenie polohrubej mzdy a zavedenie skutočnej hrubej mzdy, teda superhrubej mzdy. Navrhovaná daňovo-odvodová reforma obsahuje množstvo negatív a nedostatkov. Pevne veríme, že sa ju podarí vo verejnej diskusii od základov prepracovať tak, aby neutlmovala ekonomickú aktivitu, nezvyšovala plýtvanie s verejnými zdrojmi a zadlženie Slovenska a zároveň adresne pomohla sociálne odkázaným skupinám. Ak sa chcete dozvedieť viac, každý týždeň pre vás pripravujeme prehľad najdôležitejších tém v newsletteri Týždeň s Ines. Na jeho odber sa prihlásite jednoduchým kliknutím na odkaz v popise tohto podcastu. Pekný deň a do počutia. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.